Na rade je krátky prehľad správ z nášho regiónu. Polícia žiada o pomoc pri identifikácii totožnosti dvoch podozrivých mužov. Dvaja muži v čiernych tričkách odsudzili tašku s vyše 2700 eurami aj s účtovnými dokladmi. Ku krádeži prišlo 13. augusta v predajni chovateľských potrieb na Malého ulici v Skalici. Ak ste mužov na fotografii spoznali, oznámte to policii pomocou linky 158.